Ako náhle sme deti uviedli do rozprávky, do nášho rozprávkového sveta, v ktorom máme dráka a princeznu, pošleme ich na miesta, aby tieto postavičky skúsili nakresliť podľa svojej predstavy. Môžeme sa s nimi rozprávať, prečo princezná vyzerá, ako vyzerá. Môžeme sa s nimi rozprávať o tom, aké má asi princezná vlastnosti, ktoré z tých vlastností sú pekné, na ktorých ešte musí popracovať. A samozrejme môžeme sa rozprávať o vlastnostiach draka. Tieto charaktery môžu poslúžiť v podstate aj na integráciu s etickou výchovou, kde môžeme hovoriť o rôznom nastavení, o tom, že rôzne postavy, rôzne osobnosti môžu byť iné, že majú rôzne vlastnosti, že niektoré z tých vlastností môžu byť dobré, niektoré nie až také dobré, ale že sa môžeme meniť, posúvať, môžeme sa zdokonaľovať. Ja už som si zobral tieto dve postavičky nakreslené deťmi. Ak sa pozriete na technickú stránku, ako to funguje, je to obyčajný papier, obyčajná A4 a je prilepená lepiacou páskou na telo ozobota. Prosím vás, dávajte pri realizácii dobrý pozor, aby ste neprelepili kolieska. Je to trošku náročné, lebo práve vidíte, že tu pod môjim palcom lepiaca páska prechádza aj cez tlačidlo zapnúť. A treba naozaj potom deťom aj vysvetliť, že to tlačidlo je tam schované. Každopádne vďaka takýmto aplikáciám a vďaka tomu, že tie ozoboty sú naozaj veľmi robustné, tak vďaka tomu dokážu niesť rôzne takéto aplikácie na sebe a môžeme si z ozobota urobiť princeznu a samozrejme môžeme si urobiť aj iné postavy, môžeme si urobiť draka. Tým pádom vidíte aj tú variabilnosť tejto technológie, že naozaj závisí na vašej a detskej predstavivosti, čo si z týchto robotov urobíte. Ja teraz predvediem vlastne takto aj cez tú lepiacu pásku, zapnem postavu draka a pošlem ju na obhliadku lesa. No a samozrejme nešťastnú princeznú pridáme tiež do rozprávky a princezná bude uväznená tu v strede. Sami ste videli, že keď som ju položil, snažila sa z kruhu utiecť, ale keďže drak toto opevnenie dobre vybudoval, princezná nemá žiadnu šancu. Keď sa aj otočí na opačnú stranu, tak len príde na koniec tohto opevnenia a z dračieho bunkra sa nedostane. Takže teraz, keď už máme postavy vymodelované a funkčné, prichádza časť, kedy začneme deťom rozprávať rozprávku a do lesa a do tejto mapy pridávať program.